Tento rok váľanie obecného mája pripadlo na sobotu 1. júna. Začiatok podujatia odštartovali dva alegorické vozy, ktoré od 14. hodiny chodili dedinou a spevom a tancom zvolávali obyvateľov do centra obce. Prechodom obcov masky postupne zvalili hasičský máj vo Vyšnom Kelčove, a následne i máj pri domove dôchodcov. Novinkou tohto ročného váľania mája bola súťaž vo varení guláša. Prihlásilo sa do nej celkovo 8 súťažných družstiev. Po úvodnom rozlosovaní stanovíšť pre jednotlivé družstvá sa od 14. hodiny na námestí v ústredí obce začalo so samotným varením guláša. I keď počasie nebolo spočiatku veľmi priaznivé, nič to neubralo na skvelej atmosfére a priateľskej spolupatričnosti jednotlivých družstiev pri varení. Ako plynul čas, čakanie na samotný program, ktorý sa mal začať o 18. hodine, spríjemňovala všetkým návštevníkom neodolateľná vôňa dovarajúcich sa gulášov, ktorá sa šírila celým námestím. I hneď ako alegorické vozy dorazili na námestie, začalo sa s váľaním mája, ktorí prišli tento rok s humorom a vtipom zvali tradične vynikajúce masky. Tento rok masky zvolili ekologickú tému, a síce, že sa k máju priviazala mladá slečna a ako správna aktivistka bránila jeho zrezaniu. Humorné vystúpenie spevácky hudobne obohatili svojim spevom dievčence z Vysokej a ľudová hudba muzička z Podgrúňa. Sa ja ožením, hej, do tejto
Ako to už býva, nakoniec všetko dobre dopadlo a máj sa podarilo bezpečne zvaliť. Medzi tým už porota v zložení Ján Kováčik, Radoslav Hetfleisch a Jozef Guláš hodnotila jednotlivé vzorky navarených gulášov od prihlásených družstiev, aby mohla vyhlásiť, kto si odniesie cenu za najlepší guláš. Samotné vyhlásenie výsledkov prebiehalo na pódiu, kde si jednotliví ocenení preberali z rúk poroty a zamestnancov obce ocenenia v podobe známeho radu varešky a darčekového balíčka. A ako to nakoniec dopadlo? Tu sú výsledky. Víťazom prvého ročníka súťaže vo varení guláša vo Vysokej nad Kysucou sa stalo nakoniec družstvo DHZ Vysoká nad Kysucou pod vedením pána Milana Dormana staršieho. Pre tancachtivých návštevníkov bola i tento rok pripravená afterparty. Od ukončenia kultúrneho programu až do neskorých nočných hodín všetkých zabávali DJ Ivan, DJ Jožo a DJ Shrek. Na svoje si určite prišli nielen tínedžeri, ale i tí skôr narodení. Úprimné poďakovanie patrí ochotným dobrovoľníkom, ktorí stvárnili masky a hudobníkom na alegorických vozoch, spoločnosti LTE Music, pani Petre Chlebničanovej za zapožičanie voza, Biofarme Jedľovník za venovanie hovedzieho mäsa, pánom Jozefovi Šurlákovi a Ondrejovi Kubincovi za zapožičanie voza a konských záprahov, všetkým prihláseným súťažným družstvám, porote a všetkým, ktorí sa akokoľvek pričinili, aby sme váľanie mája a súťaž vo varení guláša vo Vysokej nad Kysucou mohli nazvať vydarenými.